No, tak to skúsme. Dnes sa opäť trošku budeme venovať tým vyhradeným technickým zariadeniam, teda vyhradeným plynovým zariadeniam. Dlhšiu dobu som nič nedával na YouTube kanál. Dneska nejak som zistil, že už treba aj trošku dávať, lebo počet tých zobrazení na YouTube sa znižoval a znižoval. Hlavne sa teda stále ste sa pozerali na tie videá okolo rakoviny a okolo toho drona. To ma prekvapilo. No, čo budeme dneska brať teda? Aktualizačnú odbornú prípravu pre plynové zariadenia, revízni technici, pracovníci oprav a pracovníci obsluh sa dosť často dopytujú, ako bude dlho trvať toto školenie a z čoho ich vlastne budeme školiť. Najprv si zopakujeme niektoré zásadné ustanovenia zákona o BOZP, teda zákona 124 z roku 2006 a jeho dodatkov. Vyhláška, ten dodatok je zákon 154 z roku 2013 a tá vyhláška je vlastne vykonávacia vyhláška tohto zákona, je to vyhláška o odborných prípravách a aktualizačných odborných prípravách, je to vyhláška 356 z roku 2007. Treba si uvedomiť, že aktualizačnú odbornú prípravu robí sa pre revíznych technikov aj skupinu A, aj skupinu B. Zariadení pre pracovníkov na opravy len skupinu A a v podstate pre obsluhu to isté ako pracovníkov na riadenie oprav. No, čo teda, ako často to má byť? V termíne 1x za 5 rokov po vydaní príslušného osvedčenia, teda keď vám vydá osvedčenie inšpekcia práce do tej doby, alebo teda preukaz obsluhy, do tej doby sa má uskutočniť aktualizačná odborná príprava. Nie je to podľa termínu skúšky pracovníka, teda pracovníka na OPO, ale je to podľa vydania toho príslušného dokladu, teda osvedčenia alebo preukazu obsluhy. O dĺžke pojednáva vyhláška 356 o dĺžke aktualizačnej odbornej prípravy. Je to fixne stanovené v tejto vyhláške. Pre revízneho technika to má byť 8 hodín, a pre pracovníka na riadenie oprav a pracovníka obsluhy to je 6 hodín, čo má byť teda, to je ten rozsah tej aktualizačnej odbornej prípravy alebo AOP, ako tu vidíte. No, odborná príprava je v rozsahu samozrejme trošku dlhšia a uviedol som tu taký prípad, teda pokiaľ sa robí odborná príprava, to je prvýkrát, keď idete v podstate na skúšky revízneho technika, tak pre jeden rozsah napríklad pre spotrebiče plynu spaľovaní, teda AH alebo BH, má byť táto odborná príprava minimálne 16 hodín. No, tak potom ďalej, každý jeden rozsah sa minimálne pripočítava k tejto odbornej príprave, teda to nie je aktualizačná odborná príprava, ale odborná príprava sa pripočítavajú minimálne 2 hodiny odbornej prípravy. U pracovníkov na riadenie oprav a obsluhy plynových zariadení to nie je až tak časovo náročné. Tu je fixne stanovená doba 16 hodín pre odbornú prípravu. Teda je to, aj to je
dlhšie ako aktualizačná odborná príprava. Teda aktualizačná odborná príprava, zopakujme si to ešte raz, je pre revízneho technika 8 hodín, to je v podstate jeden deň, a takisto v podstate jeden deň je pre pracovníka oprav a pre obsluhu plynových zariadení. Tam je to 6 hodín. Čo by mala obsahovať taká aktualizačná odborná príprava pre jednotlivé zariadenia? No, v prvom rade treba uviesť tejto aktualizačnej odbornej prípravy, to je teda na tejto organizácii výchovno-vzdelávacej, ktorá bude školiť, teda na tom pracovníkovi, treba uviesť, že to vo všeobecnosti treba začať s tým, čo sa zmenilo v zákonoch. No, v zákonoch sa za poslednú dobu, teda v zákone 124 a 206 sa za posledných 5 rokov, myslím, nemenilo nič. Ani vo vyhláške 508 z roku 2009 a ani v iných zákonoch. V stavebnom zákone sa niečo menilo, ale ten nie je pre revíznych technikov alebo pre pracovníkov, ktorí robia s plynovými zariadení až tak dôležitý. Vyhláška 59, no neviem, či platí, ale ja si myslím, že ešte by mohla platiť alebo mala byť platiť. Vyhláška 25 z roku 1984 je vyhláška o nízkotlakých kotolniach. Tá by mala platiť podľa môjho názoru tiež, lebo sú tam nejaké skutočnosti, ktoré inde v podstate ani nenájdeme, ako v tejto vyhláške 25 z roku 1984 o nízkotlakých kotolniach. No, treba túto aktualizačnú odbornú prípravu tak urobiť, alebo akože tak by mala spravená byť, že by malo byť vlastne v tom celý rozsah týchto pracovníkov podľa osvedčenia alebo teda preukazu, teda všetko, čo v podstate majú, aký rozsah majú. Tam hore je to na tom osvedčení, alebo je to niekde v podstate je to na preukáze tiež uvedené. No. Čo by mala obsahovať? Ja preberiem také krátkosti, že čo ako pre jednotlivé zariadenia v rozsahu, teda podľa prílohy 1 časť číslo 4, čo by mala asi tak obsahovať. No, začal by som s týmto zariadeniami na výrobu a úpravu plynov. No, sú v podstate, no, ono ich je viacej, no, ale také klasické sú staré, podľa starých noriem STN 69, 49, 10. To sú zariadenia kyslíkárne, teda na výrobu kyslíku, a zariadenia na výrobu acetylénu, vyvíjači acetylénu STN 69, 49, 11. Neviem, či sa niekto tomu ešte venuje, alebo či to je. Viem, že v Dusle, v Šali, je výroba kyslíku a tam by teda tí pracovníci mali mať tento rozsah aj. No, tu je v podstate riešená aj problematika skladovania technických plynov, teda ABBB. Môže tu byť akože aj problematika alebo ten rozsah pre plnenie plyn do tlakových fľaš, doprave plynu a zariadení na zásobovanie tlakových nádob a tlakových nádob doprave plynov AD. V každom prípade treba ukázať rozdiel medzi už v tom školení, áno, v tej aktualizačnej odbornej príprave rozdiel medzi plniacím zariadením A, B, C a zariadením tlakovou stanicou. Presvedčame sa dnes, že to revíznym technikom nie je úplne vždy jasné, čo a ako zaradiť toto zariadenie. Či ho zaradiť do AC alebo AD.
stretávame sa s tým, že aj pri niektorých dokumentáciách to nejde ani nám niekedy správne zaradiť teda predpis, teda inšpektorom oprávnených právnických osôb. V predpise AIGA, ja som to tu dával v lani ako prednášku, dokument 1506 o plynom vodíku je v celku dobre vysvetlený na schémach rozdiel medzi týmito zariadeniami, teda medzi zariadeniami AC a AD. Tu vidíte link na túto AIGu, treba si na to len v podstate kliknúť. Ja ho dám potom ešte do popisku, aby ste ho videli. A tu je znázornený schematicky, teda schémami, ten rozdiel aj jeho vidieť ako medzi zariadením na plnenie tých nádob medzi tlakovými stanicami, ktoré vlastne plyn dopravujú k nejakému účelu. Predpisy AIGA sú v angličtine. Ja ho tam mám v podstate tak voľne preložený v tej prednáške. Problematika propanbutánu, u týchto predpisov AIGA sú hlavne teda riešené technické plyny. Pokiaľ sa chceme venovať propanbutánu, je potrebné postupovať podľa platných technických noriem, ktoré sú na tieto zariadenia, teda A, B, C alebo D. STM 386460, ktorá sa venuje, alebo ktorá rieši rozvody propanbutánu a rieši tlakové stanice propanbutánu. STM 3864 62 rieši plnenie nádob v motorových vozidlách na LPG a STM 3864 63 rieši plnenie kovových tlakových nádob dopravu plynu. Samozrejme, dneska to AC nie je len ten propanbután, teda to LPG, ale je to LNG a môže to byť aj CNG. Podľa toho, aký druh plynu sa plní. Keď je to LNG, je to kvapalina, pokiaľ je to CNG, je to plyn alebo stlačený plyn, teda compressed gas, natural gas. A treba samozrejme riešiť aj to, ale to sa v súčasnej dobe akurát v podstate rieši, že myslím, že v Bratislave je jedna plnička na LNG a zároveň aj plný CNG. To, čo sa odporí z toho kvapalného, sa rieši potom alebo plní sa do motorových vozidiel osobných. To LNG sa dáva do nákladných vozidiel. V ďalšom, pokiaľ má niekto zvyšovanie plynov sú kompresorové stanice. Kompresorové stanice plynov. Nie je v tom zahrnutý vzduch, tak v tom prípade treba tiež riešiť túto aktualizačnú odbornú prípravu. O kompresoroch tu mám takisto prednášku, hlavne týkajúci sa okolo zabezpečovacích zariadení kompresorov. Treba zopakovať tieto zabezpečovacie zariadenia a meracie zariadenia na týchto zariadeniach. Vyhľadávanie netesnosti, teda skúšku tesnosti, kde sa robí, kde hlavne a čím sa robí, teda napríklad penotvorným roztokom alebo detektorom na či horavý plyn, alebo je to nejaký iný plyn, môže to byť aj kyslík a tak ďalej. Potom treba spomenúť hlavne o obsluhe, ako to zariadenie odstavíme, ako ho zapneme, teda aspoň spomenúť to a upozorniť ich na sledovanie a doplňanie prevádzkových médií, napríklad olej do kompresoru, lebo to v tom akože dosť často, pokiaľ sa nedoplňuje a je treba doplňovať, tento olej sa stávajú havárie, že sa zadre jednoducho
kompresor. No. To sú tiež skôr také veci okolo technických plynov, ktorí sa venujú technickým plynom, teda kyslík, vodík, oxid uhličitý a tak ďalej. Môže to byť aj acetylen. Regulačné stanice plynu to sú zariadenia AF alebo BF. Tam sú normy, ktoré si treba prebrať aspoň z časti. Teda je to STN EN 12186 a z tejto európskej normy je vytvorené TPP pre Slovensko TPP 60502 a treba tu pri tej aktualizačnej odbornej príprave dávať dôraz na umiestnenie regulačnej stanici, pokiaľ tam teda chodí revízny technik alebo pracovník na riadenie oprav alebo obsluha tohto zariadenia, tak treba ho upozorniť, kde má byť umiestnený, ako má byť zabezpečený proti vstupu ľudí, ktorí tam nepatria, teda nepovolaným ľuďom. Potom samozrejme treba spomenúť zabezpečovacie a meracie zariadenia regulačných staníc a treba spomenúť, ako sa robí funkčná skúška. Ten pracovný na riadenie oprav tú funkčnú skúšku vlastne robí. Skúška tesnosti, takisto vyhľadávanie netesnosti detektorom na zemný plyn do zóny 2 alebo teda vyhľadávanie netesnosti penotvorným roztokom. Je treba spomenúť aj zabezpečenie kontrola skúšok na zariadení počas prevádzky podľa zaradenia do skupiny miera rizika, to je v tom TPP 605-02, taká matica, že čo sa musí v akých prípadoch robiť na tom zariadení, na tej regulačnej stanici. Na zariadenia AGBG, no to je veľmi obšírne a je to závislé od druhu vedenia rozvodu plynu, teda aký ten plyn v podstate je, či je výbušný, či je nevýbušný, či to je technický, či to je vykurovací plyn, ano, kde je vedený, či je nad zemou, či je vedený v zemi. A to je v podstate aj to médium alebo druh plynu. No, tie normy sú tu, akože takisto mám o tom prednášku, tento rok myslím z februára alebo z marca a je to tu zase, je tu nejaký ten v podstate odkaz alebo link, kde keď kliknete, tak vám tá prednáška vyskočí. Dávam ju tiež do popisku, lebo v tomto videu ju nedosiahnete, alebo nedá sa na to kliknúť vo videu a jednoducho, aby vám to otvorilo. No, čo také základné veci pri predpisoch, čo treba spomenúť pri tom AOP, no tak požiadavky pre materiály plynovodov. A aké materiály sú? Dneska je tých materiálov už viacej. Nie je to len oceľ, čierna oceľ, ale už aj pre tie najmenšie alebo tie najnižšie plynovody domové je tam meď, je tam PEX, Alpex, teda viacvrstvý materiál, sú tam vlnovcové, nerezové materiály a tak ďalej. No, samozrejme sú tam materiály polyetylenové, áno, tie polyetylenové sú hlavne pre stredotlaké plynárenské zariadenia. No, to treba spomenúť a v podstate aj spôsoby toho spájania tých plynovodov. To by som spomenul pri každom AOP, lebo v podstate tie materiály sa menia a mohlo sa stať aj tak, že v tej dobe, keď sme vás prvýkrát školili, alebo kdokoľvek vás školil, ktorákoľvek výchovno-vzdelávacia organizácia nespomenula všetky tie materiály, z ktorých sa dneska plynovody robia.
Druhý uzatváracích armatúr, no to okrajovo, lebo v podstate tam sa to nemenilo. Tie guľové uzávery sú hlavne, áno, ale sú aj ventilové posúvače na tie väčšie plynovody a na technické plyny. Treba spomenúť zabezpečovacie zariadenia na rozvodoch. Tie sa tiež moc až tak nemenia. Sú tam hlavne proti zvýšeniu tlaku poistné ventily. Sú tam určité tie poistky, akože hlavne u toho PEX Alpexu. Tam si treba pozrieť tú normu, podnikovú normu PTN-ku 70405. Tam to je uvedené, ktoré sú tam, je to protipožiarna poistka a poistka pri úniku, že v podstate by unikla hneď za plynomerom plyn, akože tá poistka je za plynomerom, ale že by niekde unikal, tak v podstate tá poistka za plynomerom zastaví prívod plynu do celého zariadenia. Treba ešte samozrejme spomenúť aj tlakové skúšky rozvodov plynov a vyhľadávanie netesností na rozvodoch plynu. Tam je hlavne v tom TPPčku 70401 uvedená taká vec v podstate, ako sa ten plynovod dá overiť, či je bezpečný. No, zemné práce pri montáži tiež treba, pokiaľ sa niekto venuje, alebo teda robí tie plynárenské zariadenia. No, pri spotrebičoch spaľovaniu plynu je potrebné riešiť pri aktualizačnej odbornej príprave nasledovne, teda čo si ja teda myslím, že je dôležité. Požiadavky predpisov podľa tých noriem, ktoré platia, tak pre plynové kotolnie je to ST 070703, pre plynové PC je to európska norma STN EN 746-2. Je tam nejaká norma pre automatické plynové horáky, čo sú na týchto zariadeniach. A je tam technické pravidlo plyn 70401 pre plynové spotrebiče do tepelného výkonu 50 kW. No, občas, obzvlášť treba spomenúť, akože aj keď sa to nemenilo ako v súčasnej dobe, podmienky pre umiestnenie spotrebičov, podmienky vetrania, obdobne, áno, spomenúť aj pri iných zariadeniach a plynov, teda v regulačných staniciach tiež, tam som to myslím aj zabudol povedať, alebo všade v podstate, kde sú potrebné nejaké podmienky pre vetranie, treba to spomenúť, kde to je zamiestnené, kde to je zariadenie, umiestnenie. Vybavenie spotrebičov zabezpečovacími a meracími prístrojmi u tých kotlov plynových je to článok 99 tej normy ST 070703. A treba spomenúť hlavne pre tých pracovníkoch na riadenie oprav, ale nie len pre tých, aj pre revíznych technikov, funkčné a tesnostné skúšky na spotrebičoch, hlavne teda asi jak, no to skorej oni vás poučia, ako robiť tú funkčnú skúšku, lebo oni sú zaškolení u výrobcu toho zariadenia, teda u výrobcu toho kotla alebo horáka. Tak poznajú to podľa môjho názoru veľmi dobre. No, treba spomenúť aj prevádzku spotrebičov, čo treba robiť a o čo sa treba starať počas tej prevádzky, toho hlavne pre obsluhu. Posledné zariadenie v tom rozdelení podľa prílohy číslo 1 časť 4 vyhlášky 508 sú chladiace zariadenia, ktoré sú jedný z najzložitejších podľa môjho názoru. A je tam treba vysvetliť tie 4 normy. Áno. Aspoň, no tak určite pre tú obsluhu treba spomenúť STN EN 378 pomlčka 4, no a pre revízneho technika samozrejme aj 2, 3, 4, teda všetky, no aj snáď aj jednotku, kde je také rozdelenie.
No a treba im vysvetliť celý ten proces chladenia, o čo sa vlastne jedná, čo tam je vlastne proces chladenia z toho termodynamického hľadiska, čo prebieha v kondenzátore, to odovzdávanie tepla, čo vo výparníku, kde sa vlastne chladí, a treba samozrejme spomenúť, aké zabezpečovacie zariadenia tu